Radi jazdíte na bicykli? Viete, aké sú vaše povinnosti, keď sa dáte na bicykel? Hovorí o nich zákon o cestnej premávke. Aj to bude téma relácie Právnik radí. Vítajte pri sledovaní televízie Hronka. V prvej časti vám, tak ako vždy, odpovieme na vaše otázky, ktoré ste poslali na adresu redakcia@tvhronka.sk. So mnou v štúdiu už je náš host Patrik Masaryk z kancelárie Urbani & Partners. Vítajte. Dobrý deň. Takže ideme na prvú divackú otázku. Chcem sa poradiť. Ideme si postaviť rodinný dom na pozemku, ktorý bude ako prístup k rodinnému domu. Sme viacerí spoluvlastníci. Chcem sa opýtať, potrebujem k tomu prístupu súhlas všetkých spoluvlastníkov? Takto podielové spoluvlastníctvo ako inštitút upravujúci najmä občianským zákonníkom presne hovorí, akým spôsobom majú podieloví spoluvlastníci postupovať v prípade ich vzájomných vysporiadaní práv a povinností alebo v prípade teda, keď sa majú dohodnúť ohľadom spoločnej veci, ktorých podielovými spoluvlastníkmi sú. To znamená, v tomto prípade súhlas nie je potrebný, nakoľko majú, teda sa podielajú v rámci podielom k spoločnej veci, teda spoluvlastníckym podielom a teda sú oprávnení využívať túto cestu bez akéhokoľvek súhlasu ďalšieho so spoluvlastníkom. Avšak odporúčam a teda je potrebné sa dohodnúť na tomto. V prípade, ak by do budúcna niektorý so spoluvlastníkom bránil takémuto užívaniu alebo takémuto prístupu, určite je potrebné sa obrátiť v prvom rade na súd, aby súd určil a teda vymedzil vzájomné práva a povinnosti. Takže ak ide iba o to, že chodiť po tej ceste, ktorá je spoločná, tak tam nejaké veľké súhlasy alebo dohody súdne, nejaké rozhodnutia tam nie sú potrebné? Nie je potrebné, avšak je to zadefinované v rámci podielu, aký ten spoluvlastník má voči tomu ostatnému spoluvlastníkovi a teda akým podielom sa podiela právami a povinnosťami k tej spoločnej veci. Nakoľko občiansky zákonník hovorí jednoznačne, že teda sa uplatňuje väčšinový princíp. To znamená, že spoluvlastník s najväčším podielom má teda väčšie práva ako ten spoluvlastník s nižším, samozrejme. Čiže treba zistiť, že aké sú tie podiely. Určite. A prípadne, ak je tam niekto, kto má ešte väčší podiel, ako teda divák, ktorý nám napísal, tak sa s ním treba dohodnúť. Ale v zásade by s tým problém teda nemal byť. Problém. Ďalšia otázka znie. Ako je to s dedičstvom po otcovi, ktorý býval v rodinnom dome s mamou? A my sme traja súrodenci. Aký diel dostane každý z nás? Či sa to všetko prepíše na mamu? Alebo ako sa vlastne postupuje? Je potrebné si v prvom rade zadefinovať, či poručiteľ, teda zomretá osoba, zanechala po sebe závet. Ak závet neexistuje, alebo teda poručiteľ závetné rozhodnutie neurobil, v tom prípade je potrebné skúmať ďalšie predpoklady a nastupuje dedenie zo zákona. V tomto prípade občiansky zákonník hovorí o štyroch skupinách dedických, nakoľko v tomto prípade ide o prvú dedickú skupinu, pretože je to manželka po poručiteľovi a deti. To znamená, všetky tieto osoby budú dediť rovnakým dielom a teda tú otcovú časť oni zdedia rovnakým dielom. Teda áno. Mama, jeho manželka zdedí áno. Tretinu. A píše tu, že sú vlastne traja súrodenci. Traja, čiže dokonca, každý čiže jednu štvrtinu áno, zdedí. A pýta sa divák, ako sa postupuje, to znamená, že notár, ktorý ich má na starosti podľa priezviska, ich vyzve a začne dedičské konanie. Samozrejme, v rámci teda prejednania dedičstva je potrebné si počkať na výzvu notára a toto dedičstvo prejednať, kde notár v rámci dedičského konania zisťuje celý teda majetok, ktorý je známy. Dopomôcť mu k tomu môžu aj teda dedičia a v rámci efektívnosti. Čím skôr zistí ten majetok, tým skôr vie uzatvoriť v rámci osvedčenia dedičstva, teda toto dedičské konanie následne vedie sa takýmto spôsobom dostať teda k tomu majetku poručiteľa. Je zvykom, že tí dediči vlastne kontaktujú notára alebo treba čakať na to, kým on sa ozve? Väčšinou teda notár informuje, pretože dedičia nevedia, akým spôsobom, teda dedičia nevedia, ktorý notár to má pridelené v rámci rozvrhu práce, nakoľko ich teda informuje, ale môžu si už, akým spôsobom sa poinformovať aj na súde a teda následne zistiť, ktorému notárovi to bolo pridelené s tým, že vedia ho následne kontaktovať a urobiť určité prípadné kroky. Dohodnúť, aby sa to možno urýchlilo. Áno.
Ďalšia otázka, ktorá prišla na adresu redakcia@tvhronka.sk znie takto. Mám nárok na výživné aj v striedavej starostlivosti, ak je ten rozdiel medzi výdavkami a príjmami oproti manželovi? Mne zostane po odpočítaní nutných výdavkov cirka 400 eur a jemu 1000. Je to veľmi zaujímavá otázka, ale aj na túto otázku teda zákon má odpoveď v rámci zákona o rodine, kedy stanovuje v prípade, ak je dieťa teda zverené do striedavej starostlivosti rodičov, tak môže, áno, samozrejme zaviazať niektorého z rodičov v rámci vyživovacej povinnosti, avšak je potrebné sa obrátiť s takýmto návrhom na súd, avšak je tam zase daná určitá požiadavka, že aj nemusí teda určiť túto vyživovací povinnosť, avšak všeobecne platí, že dieťa teda má nárok na tú životnú úroveň, ktorú, akú majú teda obidvaja rodičia. Čiže ak je životná úroveň otca vyššia, tým pádom je potrebné v rámci nejakej kompenzácie samozrejme vykompenzovať tú životnú úroveň matky a teda samozrejme môže sa doma takéhoto nároku, kde súd bude zisťovať v rámci nejakého dokazovania, teda aké sú výdavky nevyhnutné otca, aké sú nevyhnutné výdavky matky a následne rozhodne. Zároveň sa ešte zohľadňuje aj teda ten pomer striedavej starostlivosti matky a otca, to znamená v akom rozsahu môže byť napríklad 3 týždne môže byť u mami, týždeň môže byť u otca. Čiže aj toto súd zohľadňuje. Uh-huh. Čiže odporúčate našej diváčke sa obrátiť na súd a teda požiadať o zvýšenie výživného, aj keď je to v striedavej starostlivosti. Určite. Uh-huh. Ďakujeme veľmi pekne. To boli divácké otázky, ktoré poslali naši diváci na adresu redakcia@tvhronka.sk. Krásne letné počasie láka najmä počas víkendov celé rodiny na cyklotúry. Jazdiť na bicykli je jednoduché. Viete však, čo všetko musíte mať so sebou na takej ceste? Ako sa správne a bezpečne pohybovať na bicykli? To je ďalšia téma dnešnej relácie. No a opäť sa teda teraz budem pýtať ja. Takže, pán Masaryk, čo všetko musí mať bicykel, aby mohol výjsť na cestu? Bicykel, teda ako dopravný prostriedok, ktorý definuje zákon o cestnej premávke ako nemotorové vozidlo, je zadefinované, tie jeho požiadavky sú zadefinované v rámci zákona o cestnej premávke, avšak ešte odkazom špecifikuje tie technické požiadavky cez osobitný predpis. Avšak všeobecne odporúčam, aby teda vášniví cyklisti vždy, keď teda už je aktuálne bicyklovanie, aby si ten bicykel dali do servisu, nakoľko 3/4 roka, keď teda ten bicykel nie je pojazdný, tak vždy sa tam niečo nejakým spôsobom nájde, čo treba určite opraviť alebo spojazniť. Avšak v rámci tých požiadaviek určite by som teda chcel podotknúť svetelné prvky, ktoré sú na bicykli, najmä teda tie odrazky, či už na kolesách bicykla, alebo teda to predné svetlo, alebo zadné svetlo, nakoľko tie ostatné požiadavky, samozrejme ten rám, aby bol v poriadku, tie kolesá, samozrejme brzdy, hej, či sú to už kotúčové, alebo teda klasické brzdy, aby teraz ich nejakým spôsobom dali zoservisovať a samozrejme každý ten bicykel je individuálny a môžu vyraziť už na cesty. Ale nezabudnú na to svetlo, pretože určite. Môže sa aj zotmieť, alebo teraz sa môžu tí ľudia ocitnúť niekde, kde už je tma. Ako je to s nosením prilby? Musíme mať všetci prilbu, keď ideme na bicykli? Samozrejme, nosenie prilby to je už teda veľmi diskutovanou témou aj s častými zmenami zákonnými. Prilbu je povinné, musí nosiť osoba povinná, teda mladšia ako 15 rokov, a to aj mimo obce, aj v obci, kdežto osoba staršia ako 15 rokov má túto povinnosť jedine mimo obce. Nosí túto prilbu, samozrejme musí spĺňať všetky technické požiadavky a normy. A myslím si, že tie nové prilby sú všetky v poriadku, takže určite túto vec nepodceňovať. Čo v prípade, že tú prilbu nemám? Môžu ma zastaviť policajti? Určite. Samozrejme môžu zastaviť mimo obce. Je to vždy individuálne, akým spôsobom to riešia, či už napomenutím, alebo možno nejakou, prípadne nejakou pokutou. Môžem dostať aj pokutu? To som sa chcel pýtať. Teda finančnú pokutu? Mimo obce áno.
Mimo obce áno, čiže je potrebné vravím dodržiavať tieto podmienky. Treba si na to dať naozaj pozor. Áno. No, ďalšia taká diskutovaná vec ohľadom cyklistov a teda bicyklovania je alkohol. Ako je to s alkoholom? Môžem ísť na nejaký cyklový let, dať si niekde dve piva a potom sa vrácať domov na bicykli? Určite to nerobte. Teda v rámci Slovenskej republiky a teda slovenského právneho poriadku náš právny poriadok teda neschvaľuje žiadnu toleranciu alkoholu v krvi. To znamená, že môžete byť sankcionovaní v prípade použitia takéhoto alkoholu a môže vám byť uložená pokuta. Čiže určite to nerobte a... Normálne mi môžu policajti, ktorí ma zastavia, dať fúkať, ako sa hovorí? Áno, samozrejme. Je to ako dopravný prostriedok, taktiež musíte dodržiavať všetky povinnosti vyplývajúce vám zo zákona o cestnej premávke. Ste ako účastník teda cestnej premávky, tak ako chodci alebo vodiči motorového vozidla, samozrejme aj pre vás vyplývajú určité práva, ale najmä tie povinnosti, ktoré musíte dodržiavať. Tak to je to na Slovensku s alkoholom. Ako je to v zahraničí? V zahraničí právna úprava je veľmi teda rôzna, pestrofarebná. Napríklad v susednej Českej republike je taktiež nulová tolerancia alkoholu v krvi, ale napríklad sú zaujímavé prípady, či už v Rakúsku, tam je dokonca 0,8 promile povolená hranica, alebo napríklad v Taliansku, Francúzsku, tam je 0,5 promila alkoholu v krvi, čiže je to individuálne, avšak prekročenie takejto hranice v týchto štátoch Európskej únie už zase sú dosť výrazne prísnejšie sankcionované ako u nás. S tým, že na jednej strane tam dajú nejakú toleranciu, na druhej strane to sankcionujú teda už veľmi prísne. Ak ju niekto prekročí. Je pravda, že vidieť Taliana na bicykli nie je nič výnimočné. Naozaj tam oni tie bicykle používajú dennodenne, tak tam by pravdepodobne tá nulová tolerancia možno bol problém. Takže ak sa chce ísť niekto bicyklovať aj s pivom, tak najbližšie do Rakúska. Ešte veľmi zaujímavý prípad je teda vo Veľkej Británii alebo v Írsku, kde teda tá tolerancia nie je zadefinovaná, neurčená hranica, kdežto je, alebo teda zákon hovorí, že ten cyklista môže viesť alebo teda riadiť ten bicykel až do doby, dokiaľ je schopný. Čiže, čiže to je tiež celkom veľmi zaujímavé, ale reálne si neviem. Každý máme tú hranicu, pokiaľ sme schopní ešte jazdiť na bicykli inú. Áno. Takže naozaj ten zákon je rôznorodý. Môže cyklista chodiť po chodníku? Jazdiť po chodníku na bicykli? Častokrát sa stretávame, že teda cyklista chodí po chodníku a je to teda bežným javom. Avšak zákon taktiež je striktný a hovorí, že teda nie je oprávnený cyklista chodí po chodníku. Avšak zároveň na druhej strane uvádza určité výnimky, kedy môže. Ako napríklad, keď teda policajt nejakým spôsobom zadefinuje, že môže, alebo teda je tam nejaké dopravné značenie. Že teda áno, cyklisti majú povolený vstup na chodník a teda môžu. Také, však, ktoré to povoluje. Áno, cyklisti by mali teda podľa zákona o cestnej premávke chodiť najmä po teda cyklistickej cestičke. Avšak ak taká nie je, tak alebo teda nie je schodná alebo zjazdná, tým pádom sú oprávnení chodiť po pravej strane vozovky. S tým, že samozrejme nesmú, ale teda nemôžu obmedzovať ostatných účastníkov cestnej premávky. Naozaj cyklocestičky tu ešte stále často nevidíme na Slovensku. Možno sa to raz zmení. Keď som na bicykli, musím rešpektovať aj dopravné značky, pretože cyklisti mnohokrát napríklad idú nejakou cestou po ceste a vojdu do jednosmerky. V opačnom smere samozrejme. Môžu to urobiť? Samozrejme, musia rešpektovať dopravné značenie takisto, pretože sú účastníkmi cestnej premávky v rámci zákona cestnej premávke, čiže cestnej komunikácii. Čiže musia rešpektovať dopravné značenie a musia sa zdržať takéhoto konania. Čiže najlepšie, ako vydávame teda v reálnom živote, že teda nejakým spôsobom sa tá ruka vystrčí, keď teda chcem zmeniť smer jazdy. To je, si myslím, najvhodnejší spôsob, akým teda chcem zmeniť smer jazdy a teda dodržiavam tie pravidlá. Upozorní vlastne iných, ktorí sú takisto na ceste. Môžu policajti niekomu napríklad zakázať bicyklovať sa, ak už viackrát porušil zákon o cestnej premávke, ak je to nejaký notorický možno pijan, ktorý chodí na bicykli alebo niekto, kto nedodržiava tieto všetky veci, ktoré sme povedali. Bohužiaľ, teda keď príslušník policajného zboru v prípade zastavenia cyklistu, ktorý
ktorému následne je nameraný alkohol v krvi, môže uložiť teda blokovú pokutu do výšky až 200 eur, nakoľko keď je ten alkohol v krvi až nad 1 promile, môže sa voči nemu viesť teda správne konanie, ale odňať teda vodičské oprávnenie teda nemôže, nakoľko sa nevyžaduje vzhľadom k tomu, že je to nemotorové vozidlo. Takže takáto situácia sa stať nemôže na Slovensku. Zatiaľ. Nemala by sa stať. Ja pevne verím, že sme cyklistom v okolí Banskej Bystrice poradili. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem. Vážení diváci, na vás sa teším niekedy opäť na budúce. Dovidenia.